Pre Boha, kde som? Aha, tu som. A ja reku, kde som? A ja tu som. A je tu za nami pani Kováčová. Dobré ráno. Vidím. Nohu mám sádrovú a v hube jak na druhý deň pohodu. Pochválem. Na veky. Tak ako pani Kováčová, podarilo sa? Myslíte konkrétne, či som sa už? Myslím konkrétne, či ste sa už. Ani nie. Ale to je dôležitý úkon. Pán primár vraví, že životne dôležitý. Tak potom je môj život reálne ohrozený. Skúsime to spolu? Chcete tu? Alebo pôjdeme na záchod? Sestrička, to je chlapimo sa pred vami. No a? Prámo. Priamo. Vy, taká pobožná žena, a musíte sa kúkať na takéto veci. Dúfam, že sa volá, keď ich prípadoch aj prežehnáte. Pani Kováčová, to všetko je život. A možno aj zvyk. A víte, pán doktor, že ma tá sádrová opacha začína voláko pobolívať. No tak budete si musieť dávať pozor, keď budete chodiť cez cestu. Ono sa to stáva. Človek sa zamyslí, ja to poznám. Duchom je niekde v háji a potom sa mu môže stať, že sa ocitne v urnovom háji. Ja som si dávala pozor, ale ten zasran nedáva pozor. Taký pazúr. Tuto pri hube má vredíky, ktoré sa pravda volajú ináč. Veru, prevalcúvam ma z tú MBčku jak polného zajáca. A pamätám sa, že keď som sa prebrala, stav nade mnou a pýtav sa ma ako ništ. Babka, ako sa máte? Dúfam, že máte pri sebe občanský preukaz. No, chvíľu si tu poležite a bude dobre. Pri sánze mi pobolíva potvora jedna. Keby som aspoň vedela, či ma to bolí noha alebo zádra. Čúvaj, Karolko môj, mohol by si mi prepašovať dve pivá. Prečo dve? No, keby sa ti po ceste jedno rozbilo. A u teba to není žiaden kumšt. Ale nes to tak nenápadne, víš, tak ako ništ. A ako to mám nísť? Tak, ako keď neseš ze závodu solvinu. Jasne. No, len aby. Tybinko. Očula som, že nám už vodovod nekvapka. Je to pravda? Nekvapka? Povedal som, máme akože už vodovod nekvapka. Dobre som povedal, čo? Toto si dobre povedal. Tak predsa je to tu. Ale tedy to tu nebolo. Asi sme sa predtým zle kukli. Ty kukáš, ja realizujem. Zasa máš reči ako koza Bobko? Ove, prepáč, no. Dotáhni vozík, ja ho zatiaľ prikryjem. Dobre, idem ho zahať, no. Preboha, jaj, čo sa to se mnou robí? Do Boha, vy ste živá? Aspoň zatál. Tak nám to zase k nesedí. Je to šeska? Áno. Šeska plus krížik. No prosím. Šeska to je číslo izby. A krížik? To vím len ja. Ľahko sa dovtýpiť. Som tu. I jak to, že je živá? Opýtam sa dole Ludvíka. To som zvedavý, na čo sa zase vyhovorí. Je to šeska? Jasná šestka. Ide mu to ukázať. Všade voláte a nikde sa nedovoláte. Často myslím na smrť pani Kováčová. Prečo sa jej ľudia boja viac ako života? Pretože je jedna potvora hnusná nepodarená. A životov je našťastie tisíc.
ten môj, váš, aj Karolov. Je pravda, není to nič svetové, ale furt je to lepšie ako nič. Očujete, Karolinka? To hrá on, môj starý. Len on ví takto pekne hrať. Váš, pekne hrá. Takto si ma vždycky udobrúval. Keď večer prišiel neskoro domov, alebo keď komore volá čo prekocel. Hrávam ako Rómeo. Ešte sa mu neukážte. Ešte budem chvíľu napínať. Sestrička moja, a to hovoríte, že život je krásny. Smrť je na živote pekná. Nezomierajú len tí dobrí, ale aj tí hlúpi. Život si to všetko pekne triedi. Nič nenechá na náhodu. Jaké pekné. Až trochu smutné. Ale smutné je vždy pekné. Máte to doma dobre zariadené, pani Kováčová. A ja si to raz tak chcem. Čo chcem? Musím. Pozrite sa, divčence. Varím im, perem na nich. A oni ma za to musia trocha lúbiť. Ale oni ma nemusia. Oni ma stú. A tedy ste ma ja. A kde sa to naučil také pekné a smutné? Neuveríte, ale z neho to všetko len tak vyvíra. Tak, jak sa zvolá, ktorého človeka tlača ven z prosté slova alebo uhry, tak z neho ide jen taká krása. Ale chváliť ho netreba.